Saxofon, já vítejte při dalším partii našeho spolkového nájezdu na s2.surfgame.sk.
Ak sa vám video páčilo, zanechajte like. Ak nie, tak dislike a nezabudnite napísať, prečo dávate ten dislike. A ak si nechcete nechať ďalšie videá moje, nechať uísť ďalšie videá mojej tvorby, tak odber. Ďakujem za zhľadnutie a čaute. Mm-hmm. Mm-hmm.